provizórna terasa potrebuje renováciu. Je príliš malá a vlastne nevieme sa obchádzať. Aj tá rúža sa mi vlastne dosť tlačí k tomu stolu. A na to sú tu naši odborníci. 4 roky prešlapujem z miesta na miesto, tak som si povedala, že mi dajú do toho také odborné oko a trošku aj tej spontánnosti. Nová záhrada v nedeľu o 15:40 na Jojke.